Takto sa pracuje. Nikoho není vidieť. Všetci sú zalezení v húškinách. Ty si vyberal zlý čas. Jaký zlý čas? To čo? V húšťavých kľúčoch, či kľúčoch. Aj keď to musím, oni tam nosia niečo, čo to tam robia. Čo to tu robíte? Dobrý dojem. Ignác, ty pískaj, nejde to rovno. Čo to bolia prsty? Ja to čas. Počúvaj. Keď bude mať dosť, neboj sa. Restrieje na dvakrát, iba cíkneš a máš to. To ja aj striam hneď. Tu je tá Zuzka. Tu je strašná zima, tam má na sebe 4 vrstvy. Aha, máme ho. Aha ho. Teraz není vidieť, ale celý strapec si pichol do huby. Tam je, vzadu. Potom to potrhne. No, jasne. Tak by Pišta potom vedel, že mu to hrozno mizne. V tom najväčšom bruchu. Tam je, no. No len sa otáčaj. No len sa otáčaj. Strašne,